Ministerstvo poljoprivredy še namáha zlepšať stan u srpskim statkarstve, ale kravi i dalje jest vše menje. Veliki kompaniji za prerobok mlijeka ne ljubja malih produkovateljov i šitsko robja, že bi ih vidriljeli z ostorgovišća. Na tih malih, co še ljedvo otrimuju, veliki znova vdereli. Jedni z takih i Nada i Marijana Malacko z Kerestura. Poteraz ste pridavali mlijeko na odkupne mesto Somboledu, hej? Trenutno tak. Somboled za teraz, ale nezadovoľní nikto so s ním. Prišlo, že nás nevyplaceli, 6 dní odkupovali mlieko, obšte ho nevyplaceli nikomu. Kobojak im mlieko vypuštené, trenutno všetky nastradali. My najväčší medzi tým a 25 000 pošlo u tých 6 dňoch nám. Teraz prišlo da 15% zmenšáme mlieko. Ja neznám, co my máme robiť každý deň po 15 litri mlieka ochabia z doma, co so s tým mliekom robiť. Ja dobil dopis pre prepojenosť mliekároch. Navezené, že všetkých mliekároch u Srbiji. A to teraz či tak, či nie tak, to už vyššie pitanie. Mljekarnja Sombolet, ktorá u sostave Zagrebskого Dukatu, za teraz jedina ograničuje otkup. Zo rukovodstva tej kompaniji za našu televiziju po chvíľku montiranja toho prilohu ne boli porihtani dať zvijavu, ale obecali. I obecali na otkupni mjesece, že toto restrikcija ne bude tirvať dlužej jak 2-3 týždni. Može buće već si dozna po sobotu, keď o tim problemu rihtame širši prilog za nedzeljovitý magazín.